Ale, koho to tu máme? No počkaj, zajac. No pokud. Miloš. Marek. Čo robíš dnes večer? Potrebuješ terapiu? Kašlem ti na terapiu. Potrebujem drink. Zuzá mi dala kopačky. Kvôli Vilme, ja som ťa varoval. Vilma za to nemôže. Dobre, tak možno, že za to trochu môže. Rozbila ti vzťah. Teraz ti rozbije celé oddelenie, ale nedáš si poradiť. A prestaň. Neriešme tu teraz našu spoločnú ex. Potrebujem poradiť, ako získať Zuzanu späť. Odo mňa? Odkedy počúvaš moje rady? Nerob mi tu scény. Pozývam ťa na pivo a na kamarátsky pokec. Poď. My dvaja už dávno nie sme kamaráti.